Vítajte na hernej udalosti roka zvanej Byte 2013, ktorá sa tento rok uskutočňuje v bratislavskej Inchebe. Je tu možno vidieť najnovšie konzoly a najnovšie hry, ktoré si tu môžete odskúšať a zahrať. Tak začíname! O čo ste prišli, keď ste neboli na Byte 2013? Odskúšali sme nový Xbox One, zahrali sme si Call of Duty Ghost a Assassin's Creed 4 Black Flag. zagamblili sme si štvrtý diel známej hry Battlefield, Získavali sme vecné ceny v rôznych súťažiach a turnajoch, navštívili sme stánok spoločnosti Microsoft testovali sme odolnosť elektroniky a zasúťažili sme si spoločnosti PC Review. Tí, ktorí si chceli odskúšať konzolu Xbox One, museli čakať v dlhom rade, pretože záujemcov bolo veľa. Avšak čakanie sa vyplatilo, lebo perfektný launch tituly dostali každého. Séria Call of Duty príbehov zomrela už pred niekoľkými rokmi, ale najnovší diel Ghost potvrdzuje opak a investícia 35 € za túto hru sa oplatí. Keď si chcel domov odniesť vecnú cenu, musel sa stať víťazom aspoň jednej súťaže. Súťaže prebiehali formou turnajov a rozhadzovačiek. Ukázať svoje schopnosti v pohybových hrách prišli moderátori z Európy 2. Ohromné explózie, nespočetné množstvo vozidiel, skvelé spracovanie. Takto by sa dal opísať Battlefield 4 multiplayer, ktorý ste si mohli zahrať na výkonných zostavách od Dellu. Nový Assassin's Creed 4 sa tentokrát odohráva v pirátskom prostredí. Avšak ani tam nemohol chýbať perfektný príbeh a samozrejme parkour. Túto hru sme si odskúšali na Xbox 360, ale záujemcovia si mohli prísť na svoje aj na výkonných notebookoch. Dobrý deň, moje meno je Peter Fajta, momentálne tu zastupujem spoločnosť Intel. V našom stánku je možné nájsť produkty od viacerých výrobcov, môžem spomenúť Acer, Dell. Máme tu momentálne novinku, ktorá je vysoko teda multimediálna. Dá sa povedať, že je to taký, skoro by som povedal možno aj tablet do vrecka, ale skôr teda je to počítač, ktorý je možné používať takisto v domácnosti, ako aj vyhľadávaný medzi ľuďmi zo sféry napríklad architektúrov, dizajnérov, ktorí potrebujú mať svoje portfólio vždy so sebou. A je tu možnosť samozrejme napojenia klávesnice myšky na také domáce použitie, ale inak systém je kompatibilný na vlastne dotykovej úrovni ako tablet. Je to veľmi zaujímavé, je to all-in-one zariadenie, takže vlastne máte všetky prístupy, či už dátové, alebo teda aj bezdrátovú komunikáciu. Ja by som sa chcel opýtať, aký presný systém alebo operačný systém využíva tento tablet od Dellu? Momentálne tu máme Windows 8. Nejaká funkcia, ktorá vás na tomto tablete zaujala najviac? Určite aj ostatných ľudí zaujme vyhotovenie. Čo sa týka funkcií, tak samozrejme dotykové ovládanie je veľmi svižné, rýchle. Je tu potom klasická ponuka Microsoft Office. Uvidíme v budúcnosti, ako bude fungovať aj s novou aktualizáciou na Windows 8.1, takže tešíme sa už, že vlastne bude aj v tomto. Je nejaká možnosť spojenia tohoto tabletu s počítačom? Je tam nejaká funkcia, služba, ktorá by niečo také podporovala? Mal by to byť klasický teda prístup
možno aj spárovanie bezdrotovou funkciou, alebo teda sú tu USB konektory, cez ktoré by sa určite dalo napojiť nejakým spôsobom počítač, či už možno aj bezdrotovým spôsobom na televíziu, po prípade spárovanie toho istého zariadenia. Je to hlavne prenosné zariadenie, hej. Je tam dokovacia stanica, ktorá sa teda dá napojiť, samostatne sa dá napájať aj tablet a vlastne máte v ňom všetky zariadenia, aj čo sa týka výbavy, samozrejme už je na ľuďoch, že aké aplikácie si tam vlastne to vybavia a je tu výhoda hlavne práce aj v tej firme prostredníctvom bezdrôtovej klávesnice a myši, takže je to zaujímavé zariadenie, hovorím, zobrať na cesty, dá sa s ním pracovať niekde v outdoor, po prípade aj domáce zariadenie to kľudne môže byť, takže veľmi odporúčam. Výkon by tam mal byť procesor Intel a myslím, že 4 až 8 GB pamäť a ten výkon by mal byť intelácky procesor buď i5 alebo i7. Ďakujem vám teda za rozhovor, prajem pekný deň ešte. Ďakujem, dovidenia. Skúšali sme to aj na našom výjazdovom zasadnutiach. Tento chudák má fakt ako za sebou toho strašne veľa. Tak. A poď, ideme na tú zadnú stranu. Ale musíme zase pochváliť Sony, že ešte stále chudák ide. OK. Dobre, takže ideme na to. Pripravení? Super. Daj svoj telefón. Uvidíme, necháme ho chvíľku v lade, on zatiaľ Takže beží. toto je... A potom ho Miška vyskúša, odniesie si ho domov. Aj ty mi ďakujem, pán do pípiny. Taká príprava cibulky. Ešte počkaj, ešte ju pekne rozsekáme. Pekne na drobné. Pekne na drobné. Mám na to zariadenie špeciálne. Krájať cibule. Krájač cibule. Takže vyskúšame, ako to možno si dáme troška menej a potom ešte dáme. Takže na drobno prokrájené, ako vo vec shopi. Výborné. Lejeme olejom. Tak. Výborné. Dámy a páni, opražená cibulka na notebooku Lenovo. Ešte pridaj troška. Chuť. Dobre. Jasné, pohodičke. Pohodičke. Dobre. Počkaj, aká je správna farba cibulky? Dobre. Do zlatista. Do zlatistá. Dobeli. Zober si svoje kettlebelly do ruky. Aha. Takže malo by to byť, ak sme to správne rátali, 248. A ja verím, že už pracujeme, lebo už nemáme čo pridávať. Dámy a páni, 248 štvrttóny. Štvrttóny. Na notebooku značky Lenovo. Ale nepočul som žiadne prásknutie, takže podľa mňa... Tak uvidíme. No poď, dáme obivo. To bol trocha iný crash test. To zabolo aj mňa. Dobre. Chceme? Opačnou stranou, opačnou. Najprv opačnou. To je veľmi pekné. Poď. Ale poďme, dávaj. Vidíš, ako je to s predajom notebookov? Musíme urobiť všetko. Nič. Aha, Dobre ja si som trafil? Dobre. Netrafil som. A teraz mám vyskúšať, či ide, hej? Počkaj. No, displej asi nepôjde celkom. Ja si myslím, že už chudák je úplne... Aha, toto je pekný záber. Ale procesor možno funguje. Takže Môžeme vybrať disk a pozrieme v redakcii, že či pôjde. páči sa, týmto ti odovzdávam tvoj krásny darček. DKP je zachované. Ďakujem pekne. To je jeden z mála ľudí, ktorý povie ďakujem pekne, keď mu rozbijeme jeho notebook. Takže prosím, aby ste vedeli, že toto bol Lenovo
ThinkPad T410, ktorý vydržal v našom teste zatiaľ maximum. Nerobili mu problémy tlaky, nerobil mu problém oheň. Ja som na ňom dokonca krájal cibulu, čo si nevidel, medzi tým si predával ďalšie notebooky, ale pozrieš si to určite na videu, ktoré máme. Ďakujem ti pekne za účasť. My ďakujeme. A nech sa ti páči, keby si mohol dať do servisu. Čo na to povedia? Buď to dáme do servisu, alebo dáme 100% displej zľavu. Ďakujem. Nesmieš ho zostreliť. Ak trafíš, ak sa dotkneš rebráku, že ho zostrelíš, vypadávaš. To je jak petang. Ty asi vypadneš aj tak. Ale skúsil si. Slovenský dres, srdiečko bez mena. A tu máš ešte takúto postavičku. Gratulujeme ti. Ináč normálne máš to chuti otvoriť krabicu, aby ste si ich aj nasadili. Tak, otočila sa. Darina, tesne vedľa teba to išlo teraz. Myšiak mi, ale, mohli by aj slúchadlá, ale aj toto poteší, gratulujem. Ďalšie kľúče, znova môžeš prehrávať tú kopu poriadne. Ešte máme ročné predplatné. Časopisu PC Revy. OK. Toto bude asi USB-čkový zapalovač. Víš, chcel som byť chytrý, nakoniec vyzerám ako lovo. Rumcajza tam máš. Nech sa ti páči. To ročné predplatné je mimoriadne hodnotné. Dajme šálku jednu. Môžeš. Šálka. Komu prísne? Miešaš to ty? Kto dal kartu klubka? Prilož kartu klubka a zober si šálku. Ďakujeme, že ste si pozreli naše video. Ďakujeme Microsoftu, PC Revy a Sektoru, že zorganizovali Byte 2013. Vidíme sa o rok. A teraz zo pár nepodarených záberov. Toč to. Toč to, pilák. Pozri, jak to tam mám hrať. A futbal je kravina. Nie. Tomáš, Talian je to, myslím. Talian. Tomáš Talian, ktorý je ale asi Slovák. Venäjän pääsarjassa, mutta päätti sen sitten TPS-paidassa ja sitten heilahtaa ja siinä heilahtaa Mihail Frolikin terävä kuti suoraan aloituksesta ja tsekki tulee yhteen. 9.15 ottelun toista erää jäljellä. Todella